Dobrý deň, vítajte na našom ďalšom recepte a to je granola. Konečne som našla recept, ktorý je aj zároveň chrumkáva, bude tá granola, a zároveň aj mäkká, to je zaujímavé. Tak, čo všetko budeme na to potrebovať? Budeme potrebovať obyčajné vločky, ale celé, a 3 poháre. Pohár je 250 ml. Orechy, ja som vybrala mandle, tak môžu byť aj iné, ale lepšie mandle, kokos. Všetko v pohároch v tých rovnakých. Potom už semiačka, sezám a ľan na lyžice môžeme rátať, už nie v pohároch. Ale ten pomer orechov a vločiek, áno. Sirup agavy alebo nejaké tekuté sladidlo prírodné, nie je med, med nie je dobré. Arašidová pasta alebo môže byť aj maslo. Kokosový olej, áno, ten biely v rožku, a sušené hrozienka a brusnice. Tak, môžeme začať. Takže prvé, čo urobíme, nám treba pomlieť mandle aj spolu s ľanovým semenom, pomlieť na také, aby to boli aj veľké kúšteky, aj menšie. Nie je to, aby to bolo prášok, to nie je dobré. Čiže vidíte také, hej, ešte trošku. Takže aby boli aj. Tak, no a ideme urobiť ten taký základ, alebo nemám to nazvať. Čiže sirup agavy, vidíte koľko, 3, 4, 5 lyžic. Hej, to je, môžete aj viac, hej, keď prvýkrát urobíte, tak uvidíte, koľko vám treba. Nám toľko stačí 2 polievkové lyžice arašidovej pasty a 2 polievkové lyžice kokosového oleja, ale u mňa je stuhnutý, preto je takýto sladničky. No a teraz toto, tú zmes nám treba zohriať. Čiže nie aby vrela, tu netreba, len zohriať, aby tie, vidíte tam, čo, tie hrudky, aby sa rozpustili. Tak, takže veľmi rýchlo to je. Arašidová pasta vôbec, keď už hotová granula, absolútne necítiť, som trošku mala obavy, lebo v originále recept mandlové maslo, ale to je, no, aj drahé, aj nedostať to všade. Takže všetko to teraz spolu zmiešávame. Vidíte, na oko som dala sezám. Potom tú našu zmes. Ona je horúca, samozrejme, áno. No a ideme to teraz zmiešať. Takže prvý taký ten dôležitý krok, to všetko dobre zmiešať, aby neboli hrudky. Vidíte, on trošku sa aj lepí, áno, takže, ale treba potom aj rukami prejsť tak, aby všade tá zmes maslová sa dostala. No, aby to nebolo, že niečo suché, niečo nie tam premiešané. Takže ďalší, ako som prišla na to dôležitý krok, že väčšinou túto, to množstvo dávajú na celý plech, a keď sa to pečie, tak je tá vrstva veľmi tenká a veľmi rýchlo horí. Takže ja som robila na polovičný plech, áno, vidíte, a dosť tá vrstva je hrubá. No, ako som to pochopila, to je veľmi dôležité, lebo veľmi rýchlo zhorel a zhorí tá hrozienka, a sušené ovocie nedávame do pečenia. Tiež je veľmi dôležité. Toto vidíte po prvých 5 minútach. Vidíte, hore sa už nám, áno, trošku, ale spodok a vnútri ešte je biela. Toto je druhé 5 minút, čiže po 5 minútach, nie po 10, po 15, ako všade hovoria, to zhorí. 200 stupňov rúru mám zapnutú, áno, a režim je zhora z dola, čiže obyčajný. No a tretíkrát, pozrite, takže tretíkrát už aj tu má zlatistú farbu, už aj to cítite, keď to miešate, že už také sypkavé, to je nie lepkavé.
Tak a teraz môžeme pridať sušené ovocie a to je všetko. Čiže to sú tajomstvá takej zlatistej, zároveň chrumkávej. To, čo sa mi veľmi páči na tom, že je to chrumkavé, vidíte, sypkavé, ale zároveň, keď jete len suchu, ano, tak je to mäkké. To je tajomstvo pravej granole, aby to bolo. Takže môžeme všelijako používať, tu je proste príklad, som ukázala, ako urobiť rýchle raňajky. No, ja ešte primiešavam do toho obyčajné vločky, čiže napríklad 3 polievkové lyžice granule a 2 polievkové lyžice vločiek. Zalievame horúcim mliekom, napríklad som sojovým zaliala, no a rýchle raňajky sú pripravené. Takže skladovať môžeme v takých fľaškách. U nás dlho sa neskladovalo. Takže perfektné granola. Odporúčam, vyskúšajte. Hlavne s tým tam pečením treba dávať pozor. Všetky tajomstvo som povedala. Vidíme sa v ďalších videoch pri ďalších receptoch. Majte sa pekne, dovidenia.